Bohom ostávajte. Hej, mamičkine prahy, čo vás prekráčali, moje biele nohy. S Bohom ostávajte. S vami sa otec môj, hej, s vami rozlučujem za vašu láskavosť. Pekne vám ďakujem za vašu. Ženiť, peniažky šporovať. Ideme! Chcem sa ženiť, peniažky šporovať. Mladej žene, čižmičky kupovať. Mladej žene, čižmičky kupovať. Ženiť, ženiť, koho si brať? Ženiť, ženiť, ale koho si brať? Frajerku mi odobral kamarát. Frajerku mi odobral kamarát. Ženiť, ženiť, ale koho si brať? Frajerku mi odobral kamarát. Frajerku mi odobral kamarát. Sa oženil a ja by som sa rád. Ty si sa oženil a ja by som sa rád. Kamarát, kamarát, frajerku mi navráť. Ty si sa oženil a ja by som sa rád. Ty si sa oženil a ja by som sa rád. Ďakujeme veľmi pekne, cítili sme sa s vami fantasticky. Prajeme ešte príjemný večer. Tak sme sa dobre zabávali, že sme aj losovať zabudli, že? Dobre, ja to akože aby to bolo poctivé. Ja, aby to bolo správne, poctivé, akože aby bolo jasné, že nepodvádzame. Tak, ja to zamiešam a Adrika vytiahne. Takže idem od začiatku. 7, 5, 6, 0, 4, 5, Adam. Našiel sa vierca? Nech sa páči, takže to máte CDčka, k tomu poukaz na Seychely na 2 týždne, takže užite si to. Nerobím si srandu, samozrejme. CDčka. Je to ono? Kontrola. Dobre, všetko dobre dopadlo. Zatlieskame výherkyni, tešíme sa s ňou. Príjemný večer vám ešte prajeme. Dovidenia. A
tejto chvíli ja už mám pri sebe ďalších hostí a sú to vlastne super hudobníci, skvelí ľudia z hudobnej skupiny Aspero. Taktiež ich privítame. Ďakujeme, že ste medzi nás prišli. Aká bola cesta? Výborná. Výborná, vážení priatelia, neuveríte, ale nakoľko tí, čo sú na Facebooku a videli pred dvoma týždňami, som tam dal fotku novočerstvo kúpeného traktora. Pôvodne som chcel ísť na bicykli, ale žena hovorí, že nakoľko je zle počasie, nech ide radšej na tom traktori. Tak som dofúkal gumy, kúpil som diaľničnú, baterku nabil, no a došiel som šťastný a včas na šťastie. To bolo perfektné, nestretol si náhodou Milanka z Duo Adami po ceste na bicykli šlapať, hej? Nie, stretol som ho až tu. Vidíš, to on to stihol už pred tebou. Oni to už majú za sebou, vy to máte pred sebou. A idem sa opýtať, lebo vy máte jednu skvelú pesničku vo vašom repertoári a je to, že muži sú úžasní. Jarmilka, povedz mi ty, prosím ťa, ešte stále si myslíš, že je to tak? Tak ja si myslím, že tí muži sú naozaj úžasní, lebo tak čo by sme bez nich ako my ženy robili? No povedz. Ja to tak tiež hovorím, ale vždycky si tak kladiem, že proti otázku, že čo by tí muži robili bez nás? To už vôbec nedáva žiaden zmysel, však povedz si nám niečo o vás. Mňa by zaujímalo nejaký taký váš nápad, vlastne, kedy vznikla kapela. Dobre, tak to poviem ja. Takže kapela Aspero vznikla v marci 2016, takže to je nejakých 3,5 roka. No a tedy sa trápime a skúšame, hráme. A ide vám to naozaj výborne. Ja musím povedať, že vy máte tak úžasných fanúšikov. Prosím ťa, povedz mi, ty si mi hovoril jednu príhodu minule, čo sa vám stalo. Tebe počas vystúpenia niečo zobrali. Áno, my sme hrali v jednej obci takú veľkú akciu a počas hrania ja som mal pred sebou ten tablet, kde mám texty. Na jeden podgúražený pán prišiel, zobral mi celý stojan aj s textami a odišiel preč. Tak ho potom musel náš jeden kamarát naháňať, aby mi to vrátil naspäť. Zlatý, tak aj to sa veru stáva. No, čo sa vás ešte opýtať, tak na záver, niečo do budúcna, nejaká vízia, nejaké nové CDčko? Tak určite niečo pripravujeme, stále niečo nové robíme, tak dúfam, že sa nám to tento rok podarí, tak uvidíme. A my vám to z celého srdca prajeme a teraz vás pozývame na pódium. Kapela Aspero!